pohroma v hypotekárnych úveroch. Priatelia, v rokoch 2024-2025 končí fixácia úrokových sadzieb u 400 000 z nich. Patríte medzi nich? Ak áno, tak by ste mali vedieť, že Európska centrálna banka zdvihla základnú úrokovú sadzbu na 4,25%. Vypočítame si to na jednoduchom príklade. Vaša hypotéka je vo výške 100 000 eur, kde ste mali pôvodný úrok 1,5%. Tak môžeme predpokladať, že sa pohybujete okolo 345 eur s mesačnou splátkou. Pri novom úroku 5% budete mesačne platiť o 191 eur viac. Klienti vedeli, že táto situácia nastane, ale nepočítali s enormným zdražovaním, ktoré nás momentálne postihuje. Táto situácia nie je únosná. Hrozí ešte väčší prepad životnej úrovne, kde rodiny budú žiť v strachu, že prídu o svoj príbytok. Banky nemajú vôbec problém s kapitálom, keďže len v roku 2022 mali enormný zisk 829 miliónov eur. Takéže dovolenky, športovanie alebo kultúra môžu zabudnúť. Ak však bude Smer vo vláde, tak od prvého momentu bude presadzovať návrh zákona o štátnej bonifikácii úrokových sadzieb. Ide o modu, kedy zasiahne štát a spolu s bankami sa poskladá na zvýšené očakávané 3 percentuálne body. Štát jednoducho musí zaplatiť 2% a 1% musí byť hradené z bankového odvodu. Banky vytvárali doteraz dostatočne veľké zisky, avšak prišla vláda chaosu, ktorá bankový odvod zrušila. Kde sú teda tie naše zúročené peniaze? Ktorej špajzi?